Ahojte priatelia, takže máme tu zase piatok a kryptosprávy posledných dní. Takže čo si dnes pozrieme? Samozrejme čaká nás cena Bitcoinu, trošku sme poskočili, prečo si myslím, že sme poskočili, aké sú tam vplyvy, potom nás čakajú hackerské útoky, peňaženka Electrum a viete, že sa dá hacknúť aj Ledger Wallet a Trezor, ako sa proti tomu chrániť. Všetko toto a ďalší veľa zaujímavých správ si pozrite v mojom videu. Poďme sa na to pozrieť. Začneme za štandardne cenou, takže oproti útorku, poslednému videu, kde sme sa hýbali okolo tých 3700 až 3900 vlastne dolárov, sme potom štvrtok sme padli a dneska padli sme na 3500, 4600 a dneska sme behom pár minút podozrivo strašne vybehli, dostali sme sa vlastne na nejakú úroveň až 4950, dokonca na niektorých burzách som videl až 4000 dolárov. Stále sa hýbeme v nejakom tom istom rozptyle, nie je tam nejaký veľký pohyb, plus minus 300, 400, 500 dolárov maximálne. Ale čo je prozrivé, tak niektorí píšu články o tom, že je možné, že vlastne takýto rýchly náraz je kvôli expirácii tých Bitcoin Futures, ktoré sme aj minulý týždeň už riešili, pretože dneska expirovali CME Futures a aj keď síce za minulé nejaké mesiace, tu je napísané, že keď expirovali od júla, tam nebol veľký pohyb, keď expirovali 30. novembra, tak bol pohyb zo 4000 na 4280, potom sme znovu padli na 3200, ale nesmieme zabudnúť na jednu vec, ja som to tu vybral ešte na ďalšiu stránku, že okrem CME je CBOE a tam práve expirovali okolo toho 16. tuto už nevieme decembra, expirovali aj CBOE a vlastne toho 16. decembra, 17. decembra tam vidíme, že sme tu brutálne vystrelili zrazu tiež rýchlo. Čiže ja si myslím, že je tam možná nejaká korelácia s tým, lebo ako som vysvetoval už minule, tlačia, pritom je možné, že je tam tá manipulácia a keď sa blíži vlastne expirácia tých futures, tak tlačia s tými bitcoinami, čo majú na trhu, na pokles tej ceny a keď už to expirujú, sú v zisku, tak to proste to vystrelí, alebo je to možné, že je tam nejaký aj iný nákupný potenciál, tlak na nákup a môže byť druhý dôvod, že vlastne nastáva tam ten short squeeze a im tie stop lossy im vyhadzuje a tak rýchlo to narastie. Tie stop lossy sú na to, aby neboli v strate pri tej expirácii tej short pozície. Takže je možné, že je tam nejaký vplyv aj týchto dvoch faktorov. Potom keď sa pozrieme na nejaký krátkodobý trend, tu je vlastne dnešná analýza od Tom Weissa na YouTube a on spomína vlastne, že tiež, ako som hovoril aj v minulom videu, to isté, čo Murad Mahmudov, že sa nám tu, on síce hovorí, že cup and handle, je na hodinovom grafe Bitcoinu, cup and handle, ale potom povedal, že je to nejaký taký úplne, je to cup and handle s výnimkami, teda pattern cup and handle, ale môže to byť aj head a shoulders. A predpokladá, je teraz pozitívny z tohto nárastu, čo sme tu vlastne dneska ten malý nárast ceny, respektíve 200 až 400 dolárov. A pokiaľ by sme išli hore aj do konca týždňa, tak je možné, že je pozitívne, že by sme mohli ísť na tých 5100, ale samozrejme on hovorí, že potom pôjdeme tiež dole. On hovorí tiež okolo tých, on hovorí ešte nižšie, respektíve zhruba ako som ukazoval na Murada Mahmudova okolo tých 1700 dolárov, čo samozrejme nikto nevie, či to tak bude. Je to jedna z možností, ale môže nastať aj nejaká udalosť, ktorú nikto nepredpokladá, aj keď hovoria, že tie cykly sú proste, že sa im nedá vyhnúť, že ten market sa hýbe tými istými nejakými zhruba pohybmi, ale tak uvidíme. A tu len chcem vlastne, že ten Murad, to čo som hovoril minule, je, že Head and Shoulders, tiež čo hovorí Tom Weiss, poďme sem, okolo tých 5000 a potom bude final capitulation. A to len trošku podobne, samozrejme nie je tak negatívne, že pôjdeme až po 2000. Antonio Pompliano, hej, na CNBC, dám ho do popisu, si ho nájdete. On hovorí, že dve veci podstatné, nie je korelácia medzi akciami Bitcoinu, to znamená, keď on si myslí, to je to, čo ja som trošku taký skeptický,
že keď akcie idú dole, tak Bitcoin ide hore, takže nie je to korelované, to znamená, ten Bitcoin slúži dobre ako hedge, ako poistenie si pozícií. A na druhej strane hovorí ale, že si myslí, že ten Bitcoin pôjde pod 3000 dole. No a teraz pozrieme sa na ďalší článok, čo sa týka akcií, keďže má to všetko súvis. Americké akcie išli 27. decembra brutálne hore, za jeden deň urobili 5%, Dow Jones, Nasdaq urobil 6%. A ja trošku podozrievam, že po tom stretnutí, čo som vám ukazoval vlastne to oznámenie ministerstva financií amerických, čo stretáva s najväčšími bankami, tak asi dostali príkaz, že kúpujte akcie. Neviem. To som niekde aj, myslím, že zachytil. Ale okrem toho, samozrejme, nastal tu aj náraz nejakých tých maloobchodných predajov, 5%. Trošku sa utíšilo atmosféra, lebo Donald Trump sa vlastne vyhražal, že vyhodí Jeroma Powella, čo je šéf federálnej banky, a to sa utíšilo. No, tak, neviem, samozrejme, je tam aj tá obchodná vojna s Čínou a teda. Takže akcie išli podozrivo tiež veľmi, veľmi rýchlo hore. Takže a teraz ešte vám ukážem jednu takúto stránku, toto je Bitcoin Info Charts, je to Bitcoin Rich List, tu si viete pozrieť nejaké takéto jednoduché tabulke, vlastne, že koľko adries, počet percentuálne, koľko bitcoinov, dolárov a percentuálne aj podiel vlastne celkových coinov v obehu, bitcoinov v obehu. A z tohto vyplýva, tak namátkovo aj zhruba, že okolo tých 25, 40, 46, okolo tých až 70% bitcoinov, aj objem bitcoinov je vlastnený zhruba nejakými, ani nie 1% adries. Samozrejme neznamená, že jeden človek, jedna adresa. Jeden človek má zvyčajne viac adries. Hej. Je to na úvahu teraz, čo z toho vyplýva. Hej. Nechcem povedať, že je to úplne, že samozrejme, že to drží najväčší objem, zase drží nejaké malé percento ľudí. Dá sa na to možno pozrieť aj ináč. No a na tejto stránke si aj pozriete, že ktoré adresy majú najväčší objem. Tu sú Bitfinex, má 138 000 bitcoinov, 550 miliónov, Binance, Cold Wallet, všetko sú to Cold Wallety. A viete si, keď si aj kliknete, tak vidíte samozrejme pohyby. Pokračujeme nejakými správami, tak dneska sa nám roztrhlo v rece s hackerskými útokmi, respektíve phishing attack. Čo to je phishing attack? Že vlastne idete na stránku, ktorá má zmenené jedno písmenko v domene alebo úplne nejakú malú drobnosť, ale je to úplne, vyzerá úplne rovnako, ako ste zvyknutí, ale je to úplne iná stránka, zadáte údaje, prihlásite sa a vlastne dáte všetky údaje hackerovi a hotovo, balans vynulovaný za pár, ja neviem, sekúnd, minút. No a toto sa stalo pri Electrum Wallet, čo je veľmi používaná známa peňaženka, 1 miliónov dolárov, za pár hodín 250 bitcoinov. Pardon, a došlo k tomu tak, že ľudia chceli poslať nejaké platby a im to hlásilo nejaký že kód to vyžadovalo, čo už bolo nejaký red flag, čo bolo podozrivé, a následne to vyžadovalo aj nejaký update, a keď ten update človek sa presmeroval a urobil, tak samozrejme ten update presmeroval na úplne inú stránku. Hej, tu píšu, že to bol phishing attack a že ich stránka je electrum.org a nie je nejaká iná, neviem, kde píšu, že aká je to pôvodná. Tak ich presmeroval na zlú stránku, kde vlastne downloadli úplne inú akože peňaženku a tým pádom prihlásili sa a dostali si vlastne všetky údaje, dali hackerovi. A že dávajte pozor, na čo klikáte. Fakt, niekedy sa človek ani neuvedomí, aj mne sa ako nestalo sa mi to ešte, ale tí hackeri sú tak prešpekulovaní, tak smart a chytrí, že vy dostanete mail, že si myslíte 100%, ani vás nenapadne, že to nie je od tej konkrétnej firmy. Napríklad Binance posiela normálne maily, áno, support. Veľakrát sa stalo, že Binance mal phishing útok, dostanete normálne mail, že musíte ísť od supportu, dostanete mail. A je tam nejaká malá drobnosť, ktorú si nevšimnete, že musíte sa prihlásiť do peňaženky a musíte updatenúť nejaké data. Kliknite na ten link akože zo supportu, nie je to support, dáte tam svoje data a hotovo, vybavené. Prídete o peniaze. Samozrejme, ešte tam ďalšie bezpečnostné prvky, ktoré tomu môžu zabrániť, ako dvojitá autentikácia, a dokonca Binance má kód v tom maili, ktorý si zadáte vy ako majiteľ toho účtu. V každom maili máte kód, myslím, že to je phishing kód. Ja ho tam mám, ktorý vy viete, ale nemusíte si všimnúť, že ho tam máte. Mali by ste mať v tom maili ten kód. A keď to je váš kód, tak ten mail nie je od Binance. Bo ten nemajú ako zistiť.
Hej, ale sú stránky, zase pozrite si moje staré video, sendAnonymousMail.com a ja vám môžem poslať, viem, mám váš mail, akýkoľvek mail z akéhokoľvek mailovej adresy. Dobre, to bola jedna pikoška. Ďalšia pikoška je ešte lepšia. Títo páni, traja, Dmitri, Tomás, Još, tak sú to akože dobrí hackeri, akože, myslím, že volajú White Hat, akože biele klobuky. Tak ukázali na jednej konferencii Chaos Communication Congress. Nevidel som to video teda úplne celé, len nejaké zo pár videí som okolo toho videl, nejakú smrziacu. Ukázali, ako vedia hacknúť hardware wallet, to znamená Trezor a Ledger, dve najpoužívanejšie peňaženky, ako vedia hacknúť. A prvá základná ako tak axioma je, že vedia ju hacknúť len tak, že sa vlastne dostanú hardwareov do vašej peňaženky. No a samozrejme prvé chránenie ako je, ako sa ochrániť, že treba si dávať pozor, že vlastne odkiaľ kupujete ten trezor a treba pozrieť vlastne aj tu respektíve to už je ten hack, že tá nálepka, ja teda trezor nemám, ja mám Ledger a už je tá nálepka je prelepená, ale vraj to sa dá veľmi ľahko prelepiť, teda odlepiť, otvoriť, zmeniť, zalepiť. Dobre, prejdeme si to v krátkosti, že čo vlastne ukázali, tak oni, nejaký článok to mi, oni dokážu, tým, že dokážu akože, otvoriť ten trezor a upraviť ho hardwareovo, tak samozrejme vedia tam do nejaký tranzist rádiovysielač a tým pádom vedia podpísať za vás transakciu napriek tomu, že nemusia kliknúť na ten, lebo tam je fyzicky, vy musíte kliknúť na yes, na ten hardware peňaženke, že áno, potvrdzujem. Vidíte tu, kde posielate, koľko posielate na akú adresu, potvrdzujem, posielam. Toto sa dá urobiť, takže sa spoja, dajú tam rádiový vysielač, spoja sa s antenou a vlastne podpíšu to bez toho, aby ste to museli ísť tlačiť. Hej. To je jedna vec. Druhá vec, vedia tam dať nejaký software, to bolo, že bootloader, neviem čo to je, nie som nejaký IT špecialista, a dokonca urobil si srandu z Ledgera, hej, že dali tam toho hadíka. A potom vedia, keď robíte zmenu na firmwareu, tak vedia vlastne, lebo ono to fungovalo tak, že keď sa robila update firmwareu, tak išlo vlastne tie frázy, 24 fráz, alebo 12 fráz, každá peňaženka má ináč, tak išli vlastne do rámky a z tej rámky vedia zobrať, hej. Bo išli preč z toho flash disku, lebo tam to sa muselo všetko vyčistiť pri tom update. No a toto vedia vlastne tak urobiť, že vedia vám tých 24 slov proste ukradnúť. Ale všetko to je vtedy, keď sa vám dostanú do toho hardwareu. Takže dve ochranné opatrenia sú, treba dávať pozor, odkiaľ kupovať, žiadne second handy, eBay a neviem čo. Treba vlastne kupovať výhradne z Trezoru a z Ledgeru, z oficiálnych stránok. Dať si to do Trezoru, nemať to, nikomu k tomu nepustiť ho, aby sa k tomu dostal. Samozrejme, všetko má zabezpečené. Len vtedy toto funguje. Vtedy sa tam vedia dostať. A potom ešte tu píšu, že Trezor má nejaké pínko na tých 24 fráz. Nepoznám Trezor, nemám ho. Ledger funguje automaticky s nejakým pínkom, ktoré si vyzadáte. Že je nejaké opatrenie, že aj pri Trezore je pínko. Že toto je len taká zaujímavosť, že keby sa do toho dostali, tak čo vedia všetko s tým urobia. Potom ešte som našiel takéto nejaké dve vetičky, že vlastne vy si tých 24 fráz viete dať aj do takéhoto zariadenia, nemáte to na papieri, lebo ten papier sa môže zničiť, zhorieť, ošúchať, vyblednúť, neviem čo, všetko zaplava. Tak keď si dáte tých 24 fráz do takéhoto zariadenia, otázka, či to cena je vysoká, nízka, je to už samozrejme záleží, o koľko človek môže prísť. Takže takáto jedna stránka, dám zase do popisu, môžete si to pozrieť, alebo toto je trošku drahšie. Ja som bol prekvapený, že také niečo vôbec je. Je to kovové, nezničiteľné. Pretože to máme dneska bezpečnostné okienko. Správy z rýchlika, že prvá, kryptomeny môžu byť legalizované v Indii, podľa reportov, takže India je v novinách každý druhý deň, raz blokujú kryptomeny, potom zase neblokujú kryptomeny, že ja už to niekedy nedávam, lebo človek nevie, čo je pravda, nie je pravda. A teraz bol nejaký článok, že vlastne budú asi legalizované, lebo nemôžu byť úplne, tu sa píše podľa vyjadrenia centrálnej banky, že mali nejaké dva meetingy a je tam nejaká taká všeobecná dohoda, že kryptomeny nemôžu byť úplne vyhlásené za ilegálne.
ilegálne. Hej. Takže uvidíme, ale riešenie je to, že budú legalizované s prísnymi pravidlami. Takže uvidíme. A keby toto bolo ako by prešlo, tak by to bolo veľmi, veľmi prospešné. Aj keď v Indii nie je, akože samozrejme je tam obrovský trh, aj miliarda ľudí, ale nie je ten pohyb, momentálne ten pohyb veľký, ale k tej masovej erupcii to samozrejme pomôže. Potom trošku medvedia správa berí, že vieme, že Bitmain prepúšťa, zavrel nejaké majnovacie facilities v Izraeli a teda chce prepustiť, myslím, že chcel prepustiť developerov aj svojich zamestnancov. No a teraz ďalšia správa je, nevieme, či to je pravda, toto sú informácie, ktoré vyšli na povrch, že majú 1 000 000 Bitcoin Cashov vlastnia a 930 000 Litecoinov. No a je podozrenie, že keby začali toto predávať, tak brutálne tá cena pôjde pri týchto dvoch kryptomenách dole. Takže majú obrovský objem nakúpených, to môže aj chyba trhom. Takže keď začnú to predávať, tak samozrejme bude to mať vplyv na cenu. Potom Bitmexio dal som mu to, Arthur Hayes dal som mu to preto, lebo tento článok, pretože jednak Bitmex je najväčšia burza momentálne, keď sa tam obchoduje s tými na páku z futures. Aj najväčšia po Binance a Arthur Hayes, akože väčšinou tie predpovede celkom vychádzajú. On si myslí, že budúci rok bude pozrite sa Bitcoin od 1000 do 10 000. No, tak to je taký dosť veľký rozptyl. No a hovorí tu o Ethereu, že momentálne je ten trh mŕtvý, lebo vlastne Ethereum momentálne jediné, čo funguje na Ethereu sú tie ICOčka. Keďže nefungujú ICOčka, tak Ethereum je úplne mŕtve. Ale predpokladá, že môže za 12 a 18 mesiacov pri znovu zrode ICOčiek Ethereum ísť na $200. No a ďalšia informácia, ale podľa ktorej vlastne to Ethereum išlo hore, ja som hovoril, že tu bude k tomu forku, pri tom forku, kto nevidel zase to video, nech si to pozrie, tak ide tam aj o to znižovanie rewardu za nájdenie bloku, takže vlastne to sa znižuje objem Ethereum v obehu, tým pádom cena asi bude mať to vplyv na zvýšenie ceny. A ďalšia pozitívna informácia na Ethereum je, že naštartovali Raiden Network, AlphaNet na mainnete, majú vlastne už také niečo ako Lightning Network, tak na Ethereum je to Raiden Network, high speed transfers na vysokorýchlostné transakcie na Ethereum blockchaine, ktoré konkurujú XRP, tak toto je možno, že tiež proste tú cenu to vyťahlo hore. A potom ďalší článok je Bitcoin Private, našli sa 2 milióny coinov, firma, ktorá robí nejaké audity kryptomien, Coinmetrics, tak našla, že majú 2 milióny coinov niekde skrytých ako pre predťažených pre-mined. Tým z Bitcoin Private to nevedel. Ten Bitcoin Private bolo vlastne okolo toho také halo, marketing pred rokom, tak si pamätám, lebo bolo Z Classic. A z toho Z Classicu, kto má Z Classic a Bitcoin, tak dostal ako fork Bitcoin Private alebo ako airdrop, už neviem presne. Ale viem, že to bolo halo, cena išla brutálne hore to Z Classicu, že na $200 z nejakých 5, abnormálne. No toto vzniklo tak, že oni pustili nejakého developera do svojho protokolu, ten im tam urobil nejaké zmeny a urobil aj toto a potom bolo tam nejaké bounty, čo je vlastne aj nejaká výzva, že ktorú vyhlasujú kryptomeny, keď chcú, aby niekto im akože v dobrom našiel nejaký, alebo hackol a našiel nejakú chybu a keď to nájde, to dostane za to zaplatené. A to bolo nejaké bounty a on tam okrem toho urobil ešte niečo navyše a nevedeli o tom. By to malo byť vyriešené, ale no a ďalšia informácia, nejakí vedci, myslím, že v Číne, na Čínskej akadémii, tak dokážu zmeniť meď do takého, s takými vlastnosťami, ako má zlato, vlastne, že med náradí, z meďu robia zlato, čo by bolo akože dosť prevratný vynález. A potom sa tu písalo aj o to, že tým pádom, keď zlato sa dá nahradiť, tak naozaj Bitcoin nahradí zlato v rámci uchovateľa hodnôt, ale píšu tu aj, že to ešte nie je to také, že by vlastne tam meď nahradila zlato a je to na nejaký pokus. A potom PricewaterhouseCoopers, takže vieme, že PricewaterhouseCoopers je druhá najväčšia auditorská firma na svete, ktorí vlastne auditujú účtovné závierky a
vyjadrujú sa, ja s tým mám veľkú skúsenosť, vyjadrujú sa, že tie dáta zobrazujú firmu pravdivo a čestne a férovo v úvodzovkách. No a tu sa vyjadrili to, že za nasledujúce 12 mesiacov očakávajú, že kryptoekosystém pozitívne pôjde hore, že tam bude nová vlna investícií inštitucionálnych investorov a teda firmy Fidelity, takže klasika. A potom tu píše, že potrebujú samozrejme byť jasné, ako sa to bude regulovať, ale je celkom akože pozitívny, čo sa týka stablecoins a security tokens, ktoré som spomínal, a tie stablecoins, a to súvisí aj s tým, čo sme si tu pred týždňom alebo minulý týždeň hovorili o Facebooku. Vieme, že sú chýry, že WhatsApp bude používať nejaký stablecoin. WhatsApp používajú v Indii 200 miliónov ľudí a bude sa používať na platby. Ak by toto naozaj prešlo, tak to je tiež veľmi, myslím, že to je veľmi pozitívna informácia, ktorá je pohľad s trhom. Vidíme, že firmy, ktoré nie sú vo finančníctve, nie sú v investíciách, tak idú do kryptomien, pretože majú komunitu ľudí. To by bola prevratná informácia. No a PricewaterhouseCoopers je ďalšia firma, ktorá sa pozitívne vyjadruje o budúcnosti kryptomien po KPMG. No a posledná informácia, Sirin Labs. Tak Sirin Labs je firma, ktorá mala ICOčko minulý rok, neviem, 158 miliónov, a hovorilo sa teraz, že nemá kapitál, alebo predala, alebo nepredala tie Etherea až teraz, tým sa znížil strašne cash a že má nejaké problémy, ale to sa nepotvrdilo. Predala už 160 000 telefónov, kto nevidel sa moje video o telefónoch, si ho pozrite. 160 000 telefónov, hovoria, že keď predajú 80 000, už sú v zisku, takže keď predajú 160 000, tak by to malo byť OK. A vlastne zameriavajú sa na aj ten Sirin software a budú fungovať ďalej. A tu je také porovnanie tých telefónov, hej, ja som tiež robil, tu je to HTC Exodus a Fini UI. Si to pozrite. OK, priatelia, takže to bolo všetko z dnešných správ, bolo to neurekom. Ja vám týmto ďakujem za pozornosť, veľmi si to cením. Ak sa vám moje video páčilo, poprosím like pod videom, alebo sa prihláste na odber, alebo kliknite na budík, aby ste dostali notifikáciu o ďalších videách. Ešte raz ďakujem a vidíme sa v útorok. Čaute a ešte pekný večer.